som brat Jacka Sparrowa, taký neznámy trošku. Ako ti chutí večera? No je dobrá, máme duplum, dal som si jeden kopček pre rezervu, aby som zjedol a chutí. Ako ti chutila dnešná večera? Bola dobrá. Výborne, bola super a ešte keby boli aj takéto ďalšie večere. Aký je to pocit byť jeden z hlavných animátorov na tomto tábore? Je to pocit do veľkej zodpovednosti. To je obrovská zodpovednosť, lebo máš na starosti nielen toho druhého animátora, dávať na neho pozor, že čo robil, treba ho zaučovať, ale takisto má človek na starosti aj ďalší, teda má na starosti ešte aj decká. Máš aj strach z toho, že decká urobia nejakú neplechu, na ktorú by ste potom nejako doplácali? Strach nemám. Strach a peniaze som nikdy nemal, ako hovorí môj otec. Takže strach nikdy nie je, len treba byť opatrný voči týmto veciam a treba týmto veciam predchádzať. Ako sa ti zatiaľ páči na tábore, alebo čo očakávaš od tohto týždňa na tomto tábore? No zase, ešte sa mi asi nič nedá z toho to nepáčilo, akože chata, chata dobrá, ubytovanie, ale zase tá cesta, no, tak to bolo zle, ale dlhé, aké sme meškali a zatiaľ sa mi tu páči. Dobre tu je. Áno, veľmi sa teším. A na čo sa najviac tešíš? Neviem. Na nočnú hru. Na rozcvičky. Na vyvetrané periny. Teším sa najviac na nočnú hru. Ako sa ti páči na našom tábore zatiaľ? Veľmi sa mi to páči. A čo očakávaš od nasledujúcich dní na tomto tábore? Že to bude veľká zábava. No, je to super, ako no. Nechcem byť na tej samotke, ale kebyže sa ráta všetky kliky, ktoré som mal v autobuse, tak aj bude ze mňa oný kličko, aké budem mať svaly.